Si bežec a trápia ťa opakované problémy? Bolesti chrbta, bolesti bedier, priťahovačov, kolena, zapálené achillové šlachy alebo pálenie chodidiel? Som fyzioterapeut a podológ s dlhoročnými skúsenosťami práce so športovcami, s bežcami, s triatlonistami a viem ti s touto technikou behu pomôcť. Ak sa bolesti opakujú, je dosť možné, že technika behu nie je správna. Intenzitou behu a dĺžkou behu sa stáva, že tieto bolesti sa začínajú viacej prejavovať, začínajú viacej limitovať a obmedzovať a tým pádom vlastne ten beh už nie je potešením, ale stáva sa skôr problematický. Na základe správnej diagnostiky behu vieme určiť tieto problémy, vieme nastaviť správny rehabilitačný plán a vieme túto techniku zlepšiť. Na to potrebujeme ale, aby si nám poslal svoje video, ideálne video, ktoré je natočené z boku a video, ktoré je natočené zozadu, ako beháš. Vieme si zdiagnostikovať a rozanalyzovať jednotlivé kroky behania, dostupovanie, odvíjanie chodidla, prenášanie ťažiska, váhy tela a všetky postupné veci ostatné. Na základe analýzy behu zistíš, aké máš problémy, kde robíš chyby, ako by sa dala zlepšiť tvoja celá technika behu a celkovo aj tvoj beh. Ponúkame túto možnosť 10 ľuďom, s ktorými na základe týchto vecí môžeme ďalej spolupracovať a spraviť hĺbšiu diagnostiku. Celý tento program bude ukončený workshopom behu tu u nás v gyme.